Na názor z kaderníctva sme sa prevelice tešili. Tak sme si tam zašli a spýtali sme sa. Už môžem? Ne, ako, čomu sa ja budem vyjadrovať? Čomu? Oni to aj tak potom prekrútia, postrihajú a nakoniec z toho vidie, že čo som si naozaj myslela. No ale to sa ja môžem. A vôbec, ja takto ani neafektujem normálne. Však ja normálne hovorím a neviem, prečo to vyzerá tak, že ja keby ja afektovala. Však ja som minule kúkala, jak sa to volá, Bailando, alebo tak nejak. Však to je oveľa vtipnejšie. A ne toto, jak tu ja tu účinkujem len kvôli peniazom. Však človek musí z niečoho žiť, ne? A keby ja som tu fuňu mi tam nedali. Ne, oni mi tam šmrcnú a nevyzerá jak ona transvestita. Však tá Magalová sa s ňou ani s ňou nehovorila s fuňou, ale som ňou hlavne, veď, že sa skameratila, tak asi na mne niečo bude, ne? Asi nejsem úplne vytretá. Keď sa so mňou tam bavila za kulisy, mi hovorila recept na štrudlu. Chudný šopa. Ne, ale hlavne všetci si všimnajú, ja afektujem a nikto si nevšíma, že čo hovorím, tú myšlienku. To si už nikto nevšíma, všetci len budú do mňa pindať, ne? Že jaká ona, sprosta. Čaj, ani takéto vlasy nemám, to ma všetko donútili si spraviť, aby to bolo ako komické. Čo je na tejto onej komické? Kokos, to čo je za relácia? Kde sme sa to ocitli? Jako myslím, táto civilizácia.